Je to ďalší diel série Turecky s Jetim. Ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Prechádzam na novú kapitolu menom akuzatív. Pozrieme si najskôr tipy. Vítajte pri druhom zo 7 pádov turečtiny. Takže turečtina má rovnaký počet pádov ako slovenčina. Už sme používali nominatív a aj akuzatív, ale s neurčitým členom alebo bez člena. Tedy sme hovorili o tzv. Všeobecnom priamom predmete. A keď používame určitý člen, tak hovoríme o špecifickom priamom predmete. Alebo konkrétnom priamom predmete. Máme tu príklady. Ben gazete okulum. To znamená, čítam noviny, jeden kus, a čítam viacero novín. Keď nemáme člen, vtedy sa to nedá určiť, či je to jednotné alebo množné číslo. Keď máme určitý člen, čítam tie noviny, tak to slovo sa na rozdiel od toho všeobecného priamého predmetu mení. Máme tu koncovku i a spojovaciu alebo vyplňaciu samohlásku. Neviem, čo mám povedať, či je to spolulaska alebo samohláska j gazete i. A tu máme použité presne bir. Je to číslovka 1, ale používa sa ako neurčitý člen. No a akú koncovku pridáme? Nemusí to byť iba to i. Tá koncovka sa určuje na základe samohláskovej harmonie. No a sú dva typy tej harmonie. Štvorcestná a dvojcestná. No a záleží to na tom, že aká je posledná samohláska v tom slove. Ak je to samohláska ö alebo ü, tak vtedy v akuzatíve pridávame i. O u pridávame u, e i pridávame i a krátke i možno nazvať. Pridávame to krátke i. V tej zátvorke je to vyplňacie písmeno j. No a to sa použije vtedy, keď to slovo končí na samohlásku. Elma končí na samohlásku, tak potom akuzatív nebude elma i, ale elma i. Gazete končí tiež na samohlásku, takže to bude gazete i, pretože ečko a ičko pridáva na konci i. Sit, to je spolulaska, posledná samohláska je i, takže city, bez toho vyplňacieho písmena j. Limon, tu je u, takže limonu. Okrem toho, že slovo končí na samohlásku, môže končiť už iba na spolulásku. Aj tu dochádza k zmenám niekedy a hovoríme o tzv. Mutácii. Spolulaskovej mutácii, ale používa sa názov spolulasková harmonia. No a tá mutácia nastáva vtedy, keď za tou koncovou spolulaskou pridáme samohlásku. Kitab, kniha, nebude akuzatív kitabi, ale kitabi. A či je strom, to č sa zmení na dž, a dž, köpek pes, köpeji. A tu máme tú zmenu. Menia sa vlastne neznelé spolulásky na znelé. To pravidlo sa týka väčšinou viac slabičných slov. Často sa to netýka inoslabičných slov, sú to samozrejme výnimky a aj tá samohlásková harmonia nefunguje vždy, nefunguje však iba pri slovách, ktoré sú z iných jazykov. Pri slovách, ktoré si turečtina požičala z arabštiny, farsi to je inančina alebo perština a z francúzštiny.